Tak čaute, skús sa zaučiť takýmto spôsobom prihovoriť, v podstate každý sa pýta, že čo vlastne my robíme v tom balkóne, alebo čo vlastne robím ja, hej. Tak dobrá otázka, čiže v podstate, alebo čo je našim cieľom, je to vytvoriť vlastne, debarizovať ten priestor. A nie je to len to debarizáciu toho priestoru, ale je to celkovo o tej pomoci tomu človeku, ktorý keď dojde k nemu domov, tak keď si stretnem, tak je v každom prípade v ťažkej psychickej, nejaké proste psychicky je tak zahľadný ten človek, a keď to môžem takto nazvať, že teda z toho, že nemôžu ísť von, viete, spieste, že ste chorí, ste týždeň doma, a vlastne mňa to je peklo, keď týždeň doma v posteli, tak by som nekusal stena na rečie niekde, aj na domnom susedovi, čo je veľký problém. Stretám sa s tým, že chodím ľuďom, ktorí niekoľko rokov nebudú vonku. Čiže toto sú veľmi ťažké situácie, psychické stránky, pardon, je to veľmi ťažké, no a tam potom prichádza tá naša voľa, teda pomoc tomu človeku. Pomoc človeku sa dostať von, pomoc človeku byť nejako takou oporou, nie je to len o tej práci, je to viac menej o tom, že koľkokrát sa potrebuje porozprávať o teda problémoch, lebo deti sú kade tade, a teda aj sám, alebo sú manželia, aj som stretol 10 takýchto ľudí, na čo som ďačný, lebo som zistil, že veľmi veľa vecí som pochopil, ako ľudia fungujú a sú naozaj skutočné problémy, ako to, že my mám pokazený telefón, alebo teda napojím auto a podobné veci, alebo nechytím končil okolo kapra, že sú je veľko horšie teda veci. Čiže toto video vlastne slúži na to, aby teda pochopím, čo vlastne robíme, aké to je na tej druhej strane a ako to je to, keď viem ísť hocikam, keď si spomeniem, kedykoľvek, keď si spomeniem, chcem nekam ísť, tak v podstate idem. Celkové táto naša stránka Facebooková je na tom aj založená. My to teda s Antonom založili, ako sme mi že pomôcť tým ľuďom z inej, pozrieť sa na to z inej strany, nielen z tej strany, že super sem firma, dojdem, namontujeme a zoberiem za to love a budeme aj iní, takže to určite tak nie je, v žiadnom prípade to tak nefunguje, to sú vzťahy niekoľkoročné. Mňa teda, posledné 3 roky som vo firme, či 3 roky trvá, sú rôzne vzťahy s tými ľuďmi. A teda je to naozaj o tej pomoci, hlavne o tej pomoci, robiť napríklad stoličkový výťah, ja sedím teda ten stoličkový výťah, čiže modulnou výťahu, čo je veľmi dobrý. Čiže keď zbiem niekedy takýto, tak psal by som mal doma 100%. Čiže aj nás človeka, aj nás firmu, ako sme my, možno, že teraz sa nechválim, ale naozaj tá pomoc je veľmi veľká, je to niekedy cez som povedal, je to niekedy ťažké, je to psychicky veľmi ťažké sa vyrovnať s tými problémami tých ľudí a viete, že ste jedin, ktorý môžete pomôcť. Čiže ak náhodou poznáte niekoho naozaj v okolí podobného človeka, ktorý má problém s imobilitou, má problém sa prepravovať cez schodisko, cez nejaké prekovanie výšok, a tak prosím vás, dajte mi nejakom, tak vám pomôžem, samozrejme vieme s tými financiami pomôcť, jednak si jedné časy to radí štát, proste vieme, možno z nejaké nadácie dopomôcť, šťastí tomu človekovi, tie náklady na to bezbariérovosť budú minimálne. Ďakujem pekne a díky, že som sa mohol takto vykecať, môžem pred vami a vy ste vedeli presne to, čo robím. Držte sa, buďte zdraví. Čaute.